Od 26. do 28. mája sa v Spišskom Podhradí, Spišskej Kapitule a Spišskom Jeruzaleme uskutoční 10. ročník festivalu Dni Spišského Jeruzalema. Tešiť sa môžete na bohatý kultúrno-duchovný program, v ktorom nebudú chýbať koncerty, diskusia, sväté omše, pobožnosť krížovej cesty, divadelné predstavenia či bábkové divadlo. Viac informácií a podrobný program nájdete na stránke spišskyjeruzalem.sk. Dobrovoľný hasičský zbor v Oravskej Polhore pozýva na hasičskú púť, ktorá sa uskutoční v nedeľu 28. mája vo Farskom kostole Božského srdca Ježišovho v Oravskej Polhore, kde sa nachádza relikvia svätého Floriána, patrona hasičov. Program sa začína o 10:30. Dominikánske Mariánske centrum pozýva na stretnutie členov ružencových bratstiev, ktoré sa uskutoční v sobotu 20. mája od 9. hodiny v Dominikánskom kostole Nanebovzatia Panny Márie v Košiciach. Bližšie informácie nájdete na stránke dmc.sk. Farnosť svätého Martina v Bratislave, Ústav dejín a teórie architektúry a obnovy pamiatok Slovenskej technickej univerzity a Bratislavská organizácia cestovného ruchu pozývajú v dňoch 25. a 26. mája na konferenciu o Kapitulskej ulici v Bratislave s názvom Kapitulská od minulosti po budúcnosť. Konferencia sa uskutoční v aule Benedikta 16. na Kapitulskej 24 v Bratislave. Bližšie informácie nájdete na stránke kapitulska-ba.sk. Centrum pre štúdium biblického a blízkovýchodného sveta a rehoľa svätého Augustína pozývajú na 5. ročník letnej akadémie mladých, ktorá sa uskutoční od 31. júla do 3. augusta v kláštore svätého Augustína v Košiciach a je určená pre mladých vo veku 17 až 23 rokov. Bližšie informácie nájdete na stránke biblia.abuke.sk. Spoločenstvo Ladislava Hanusa pozýva na ženskú katolickú konferenciu, ktorá sa uskutoční v sobotu 20. mája od 8. hodiny v zrkadlovej sieni primaciálneho paláca v Bratislave. Tešiť sa môžete na svätú omšu, prednášky, workshopy, koncert, beauty kútik a množstvo ďalších zaujímavostí. Bližšie informácie nájdete na stránke ženskakonferencia.sk. Žilinský samosprávny kraj, Kysucká knižnica v Čadci a obec Klokočov vyhlasujú 19. ročník celoslovenskej literárnej súťaže duchovnej tvorby Jurinova jeseň. Do súťaže sa môže zapojiť každý autor, ktorého dielo doposiaľ nebolo knižne vydané. Uzávierka súťaže je 31. augusta. Bližšie informácie nájdete na stránke knižnica-čadca.sk. Viac informácií o kresťanských podujatiach nájdete na stránke www.vyveska.sk a tkkbs.sk.